Dnes sa rodina Ričovcov snaží zistiť, či je Soul naozaj taký, ako sa o ňom hovorí, s jeho K-pop hudbou, ktorá ovládla svet najbláznivejším a najčudnejším pouličným jedlom a super slávnou kawaii zábavou. Takže sledujte až do konca, aby ste zistili odpoveď, pretože sme na toto video minuli viac ako $100,000. Korea je známa nielen svojim chutným pouličným jedlom, ale aj niektorými naozaj zvláštnymi vecami, ktorým by ste neverili. A začíname s knižnicou ramenov. Tu predávajú obrovskú škálu instantných ramenov, takže je veľmi jednoduché nájsť presne tú príchuť, ktorú budete milovať od najjemnejšej po super pikantnú. A teraz je čas na jedlo. Pozri sa na tento stôl, je to obrovský balík ramenu. A teraz si ideme vybrať 3 rameny pre nás. Je tu dokonca ramen so syrom. Tu je ramenová krabica. Ukazujú úroveň, aká je pikantná. Je tu úroveň pekla, tu je top 3 a tu je top 1. Práve v tejto knižnici si môžete pripraviť vlastné ramen. Pridajte trochu vody a uvarte ho tu. Urobili sme ten najjemnejší ramen. Poďme ho ochutnať. Nie si vystrašený? Och, je to naozaj pikantné. Veľmi pikantné. Teraz mi horí celá ústa. Ďalšie miesto je... Super populárna reštaurácia s Michelínskou hviezdou, kde podávajú živú chobotnicu, ktorá sa hýbe v ústach. Miestni ju radi jedia. Čakali sme v dlhej rade, pozreli si ich ocenenia a nakoniec nás pustili dnu. Šéf-kuchár začal pripravovať chobotnicu priamo pred nami a aj po ulovení sa stále hýbala. Priniesli nám živú chobotnicu, ktorá sa doslova hýbe priamo na našom tanieri. Úprimne, pohľad na to nie je vôbec lákavý. Hýbe sa to. Tak trochu jedle. Naozaj si to prežil? Ďalej majú sušenku zo Squid Game, kde musíte vyrezať tvár bez toho, aby ste sušenku zlomili, inak budete vyradení. Pamätajte, máte ju olizovať. Áno, poďme na to. Wow, je to také sladké, cukrové. Chutí ako karamelizovaný cukor. Nervózny moment? Nezvládol by som tú výzvu. Teraz vyskúšajme miestny corn dog. Toto je najslávnejšie korejské jedlo. Je to kukuričný párok s syrom na paličke. Teraz to ochutnajme. Ako je to? Toto je naozaj dobré s množstvom syra. A na spodku je klobása. Teraz ideme jesť korejskú placku s syrom. Kuchár dal do cesta 2 veľké kusy syra. Voní to naozaj dobre. Mama a ja sme si odhryzli. Také syrové. Delikátne. Toto je zatiaľ najlepšie pouličné jedlo. Toto je trendové zemiak na paličke. Chutné ako hranolky. Ďalej máme surové mleté hovädzie mäso so žltkom. Myslím, že to treba zmiešať. Skúsme to. Naozaj chutné. Dobrú chuť. Lepšie ako chobotnica. Dobre, uvidíme. Úprimne, je to naozaj dobré. Ale toto by som pravidelne nejedol. Potom sme išli do reštaurácie, ktorá robí najznámejšie knedle v Kórei. Teraz ideme traja jesť knedle. Za tieto knedle získal Michelin 8 rokov po sebe. Skúsme ich. Je naozaj horúco. Je to také horúce. A lahodné knedle. Veľmi šťavnaté. Chutné a horúce, ale je to tak dobré. Lahodné. Niektoré z najlepších knedlí, aké som kedy mal. Sme v zvláštnej kaviarni, kde všetko vyzerá ako z kresleného filmu. Cítime sa, ako by sme vstúpili do retro animovaného seriálu. Máme čierno-biele dezerty a nápoje. Všetko pôsobí dvojrozmerne. Cítime sa, ako by sme boli vo vnútri hry. Gimmick kaviarne je, že všetko je čierno-biele, taniere, šálky, dokonca aj dezerty. Poďme ich teraz vyskúšať. Dúfam, že toto všetko je skutočné. Nie kreslené. Naozaj chutné. Wow, práve som získal niekoľko extra životov. Dokonca ani limonáda tu nie je normálna. Toto je tak super. Sme v najčudnejšej kaviarni v tomto videu. Vo vnútri je veľa akvárií s rôznymi druhmi rýb. Kaviareň má tiež veľa zelene a stromov. Cítime sa ako v Avatárovi. Absolútne. Cíti sa to ako iný vesmír. Myslím, že som nikdy nič také nevidel. Je to veľmi zvláštne. Objednali sme si tieto nápoje a dezerty. Takmer všetky nápoje sú modré. A máme aj tieto roztomilé malé medvedíky na tanieroch. Kúpil som si tortu v tvare syra. Skúsme to. Medvede sú nádherné.
Je to nejaký hororový film s Angelinou. Teraz to premiešajme. Vyzerá to, ako by sa kyslé gumové cukríky premenili na limonádu. A tu je studená modrá káva. Veľmi nezvyčajné. Toto je taká skvelá kaviareň vo veľkom meste, kde si môžete oddychnúť a vychutnať si chutné jedlo. Teraz navštevujeme roztomilú kaviareň, kde nás už víta medveď. Toto je najroztomilejšia kaviareň, ako kedy uvidíte. Také roztomilé. Prečo objímajú tú vec? Je to super roztomilý koncept, obchod s množstvom farebných medvedíkov, smajlíkov a zajačikov. Okrem hračiek si tu môžete vychutnať aj dezerty a nápoje. Toto je najčudnejšia roztomilá kaviareň, v ktorej sme kedy boli. Máme tortu v tvare ružového medveďa a tu sú 3 ružové laté, ale najprv ich musíte zamiešať s slamkou. Ale toto je biele. Jahodové ružové latte. Lade? Áno, je to latte. Má to kávu? Je to biela káva? Asi áno. Skúsime ten koláč? Och, to je škoda. Dobre teda. Rozbilo sa to. Už to nie je roztomilé. Vypichol si mu oko vidličkou. To bol najroztomilejší a najružovejší koláč, aký som kedy v živote videl. Určite je to najkavaj koláč v tomto videu. A po návšteve najzaujímavejších kaviarní v Soule sme sa vybrali na K-pop koncert. K-pop Demon Hunters je momentálne najpopulárnejšia hudba pochádzajúca zo Soulu. Vedú rebríčky. Ich animovaný seriál je najsledovanejší na Netflixe, ale dávno pred nimi tu bol Gangnam Style, ktorý ovládol svet a dosiahol takmer 6 miliard zhliadnutí na YouTube. A navyše je to obľúbená pieseň Lisy, takže sme išli na koncert, aby sme to zažili na vlastnej koži. Dostali sme sa na miesto a ponáhľali sme sa kúpiť lístky. A potom sme spolu s ostatnými Korejčanmi čakali, kým sa začne predstavenie. A nakoniec prišiel Psy a koncert sa začal. Obrovský dav, vodná show a hostujúce hviezdy. Všetko bolo úžasné a všetci tancovali. A potom dokonca zahrali najväčší hit roka, Epitome. A počas prestávky medzi piesňami sa kameraman rozhodol natočiť Lisu a Haryung. Ukázali ich na veľkej obrazovke a všetci v dave aj samotní psi ich videli. Lisa bola taká šťastná a roztopila všetky srdcia. 저분이 30대 소리 질러 말을 지금 알아들으신 건가? So you're gonna represent all the foreign people. You're gonna make some noise right now. 3, 2, 1, A potom zahrajú pieseň, kvôli ktorej sme prišli. Áno! Lisa nikdy nebola taká šťastná a nadšená. Po koncerte sme všetci išli preskúmať slávnu korejskú zábavu a začíname s najpodivnejším hotelom, kde pracujú roboti. Pri vchode vás vítajú obrovské robotické dinosaury a na recepcii sú namiesto ľudí roboti a na prihlásenie sa musíte k nim priblížiť, pretože tu doslova nie je žiadny ľudský personál. Môžem vložiť ruku do úst dinosaura. Dúfam, že nehryzie. Toto je naozaj zvláštne. Pri vchode bol aj robot, ktorý doručoval bielizeň. Ahoj. Dobrý deň. Toto je recepcia. Musíte hovoriť s robotom, aby ste sa prihlasili. Prečo nás ignorujú? Dobrý deň. everyone. Ukazuje to sem. Tu sa zaregistrujeme. Tu si môžeme sami urobiť check-in. Dali nám kľúč od izby. Všetko hotové, ubytovaný. Toto je najčudnejšia recepcia vôbec. Vyzerá to, že celá budova sú len izby a roboti a nič iné. Ale aspoň tu nie sú žiadni roboti. Poschodie sa určí automaticky, keď naskenujete kľúč od izby. Wow, tak nezvyčajné. Dostali sme sa na naše poschodie a začali hľadať našu izbu. A tu je naša izba. Vo vnútri to bola len obyčajná izba, ale neboli tam žiadni roboti. Kde sú roboti? Robotická toaleta. Stlačme tlačidlo. Prihláste sa na odber. Buďte múdri ako tento robot. Tu je tablet, kde si môžete objednať uteráky, župany a akékoľvek vybavenie. Skúsme to.
Face towel 1 amount, others 1 type your request is receiving. A robotický kuriér to všetko prinesie. Robotický kuriér z haly prijal našu požiadavku a išiel ju splniť, ale zamieril do neznámej izby, kde bol zamestnanec, aby pomohol. Takže roboti stále nedokážu zvládnuť všetko úplne sami. Robot zavolal výťah pomocou svojej robotickej ruky, vyviezol sa na naše poschodie, prišiel k izbe a oznámil hlasovou správou a zaklopal na dvere. Wow, vyzerá to, že robot dorazil. Je naozaj za dverami? To znie naozaj strašidelne. Trochu strašidelné otvoriť tieto dvere. Haló? Your delivery has arrived. Please press the open button. Myslím, že musím niečo stlačiť. Stlačil som tlačidlo a robot mi podal uteráky. Wow! Dostal som uterák. A potom som poslal robota späť na jeho stanicu. Thank you for your order. Ďalej navštívime veľmi zvláštny hotel a uvidíte prečo. Toto je úplne kawaii hotel. Medveď je vyšší ako ja. Čo sa deje? Sme v materskej škole? Myslím, nerozumiem tomu. Som potrestaný a poslaný späť do materskej školy? Celé poschodie bolo vyzdobené kawaii kačicami a dekoráciami. Pozri sa na toto. Červík visí z balónov. Myslím, že je to super divné, čo? Ale najzaujímavejšia vec tu je izba. Dobre, určite sme v škôlke. Poďte ďalej. Všetko je rúžové. Toto je najroztomilejšia izba, ktorú sme našli v meste. Už ste niekedy videli niečo také? Bazén s loptičkami v hotelovej izbe. Táto izba je ideálna pre unavených dospelých, ktorí sa chcú opäť cítiť ako deti. Teraz sa poďme kúpať v bazéne s loptičkami. Dobre, ja idem prvý. Tu idem. Takto to vyzerá po dlhej prechádzke a náročnom dni. Vstúpte sem a užite si bazén s loptičkami. Vieš, ukazuje sa, že škôlka nie je až taká zlá. Trochu zvláštne. Je to čudné, ale zábavné. Áno, je to zábava. Toto je chladnička a vyzerá naozaj čudne. Pozri sa na to. Veľmi roztomilá. Kačacia chladnička. Otvára sa. Super! Môžeš tu dokonca objať medveďa. Dostal som svoje objatie. Majú tu tieto roztomilé malé šálky, z ktorých si zrejme môžete vypiť kakao. V našej izbe je diskogula a svieti. Nikdy som nič také nevidel. Všetko je tu plné hračiek, dokonca aj lampa v tvare medveďa. Na posteli je dokonca plyšový zajac a kačka a naozaj to vyzerá super roztomilo. Je tu dokonca záves so zajačikmi. Toto je prvýkrát, čo sedím v drevenej vani. Je to naozaj zvláštne. Dúfam, že nepretečie. Ďalej sme sa vydali k najextrémnejšej atrakcii v celom Soule. Teraz ideme na najvyšší most na svete. Bude to šialené. Super. Áno. Nebojte sa prejsť cez to? Najprv musíme ísť výťahom hore. Chystáme sa na 114. poschodie. Bojíš sa? Áno, veľmi vystrašený. Dostali sme sa na 114. poschodie a odtiaľ to vyzerá celé mesto maličké, ale stále musíme vystúpiť ešte vyššie až do výšky 1821 stôp. Zoskupili nás do skupiny a viedli k schodom. Teraz sa pripravíme a vylezieme na ten most. Vyzerá to, že musíme ešte výjsť 20 poschodí. Mysleli sme si, že ideme priamo hore, ale ešte musíme prejsť 200 stôpov. Stúpame ešte vyššie. Dobre, poďme. Už ma trochu unavuje ísť hore. Začínajú ma bolieť nohy. Dobre, teraz sme vo výške 1700 stôp a ešte máme ďalších 150 stôp pred sebou. Pozrime sa na to, ideme na to. Dobre, teraz nás idú pripnúť pre bezpečnosť, aby sme nespadli. Ideme úplne na vrchol. Toto nie je také jednoduché. Ako to vyzerá? Čo? Pozri sa na toto. Čo? 1820 stôp. Teraz musíme vstúpiť na most. Niet cesty späť. Chystáme sa prejsť cez tento most a ja idem prvý. Som vystrašený. A čo ty? Nejdem. Nejdeš? Povedz kedy.
Už sme sem vyliezli, ako môžeš neísť? Bojím sa. Potrebujem podporu. Teraz prejdeme cez tento most. Pôjdeme priamo tam. Je to naozaj vysoko a keby si odtiaľto spadol, bol by to celých 10 sekúnd voľného pádu. Išiel som prvý, každý krok bol boj, je to tak strašidelné. Bude to v poriadku, to neboj sa. Odtiaľ to vidíš zem. Helen zostala vzadu, aby na nás počkala. Toto je šialené, toto je šialené, toto je bláznivé. Dobre, to bolo super. Zrazu sa Helen rozhodla, že sa k nám chce pridať. Urobil som to. Bojím sa. Bojím sa. Výhľad bol fantastický. Budovy boli také malé, že vyzerali ako hračky, ale po chvíli sme si na výšku zvykli a skutočne si to užívali. Výstup zahŕňal aj fotografie urobené priamo na moste. Potom sme zišli z veže a išli do najznámejšieho zábavného parku v Soule. Sme v najväčšom krytom zábavnom parku na svete s množstvom horských dráh a jednou z najvyšších voľných veží na svete. Majú tu tiež karnevály a rôzne predstavenia. Teraz ideme na najstrašidelnejšiu horskú dráhu. Jeho rýchlosť je 45 míl za hodinu s približne 4 G-silou. Dobre, ideme hore. Pripravte sa. Ideme dole. Niekto určite zakričí. Áno. To bolo super strašidelné, ale úžasné. To bolo... Potom sme sa upokojili na karnevale Pokémonov, kde tancujú havajské Pikachu.